Vy ste povedali, že chcete kandidovať do Európskeho parlamentu. Sú niektoré hlasy kritikov, ktorí hovoria, že je to nefér voči voličovi najprv kandidovať v parlamentných voľbách, uspieť, dostať krúžky, dostali ste ich teda veľa, a potom z toho, teraz nehovorím, že zutekať, ale presunúť sa do Bruselu. Tak je to fér voči tým ľuďom, ktorí vás volili a krúžkovali a chceli vás vidieť v parlamente? Ja zároveň hovorím, že do najbližších volieb do Národnej rady budem kandidovať aj ja. To, či ma chceli vidieť v parlamente alebo vo vláde, o tom sa dá diskutovať, preto lebo ja som aj pred voľbami vždy teda hovoril, že mojou ambíciou je byť opäť na ministerstve hospodárstva, tam pokračovať začatej práci. To nevyšlo. Teraz hovorím, áno, idem kandidovať do Europarlamentu, lebo súvisí to aj s tým, aby nový predseda mal dostatočný priestor. A zároveň vravím, v najbližších voľbách do Národnej rady budem kandidovať do Národnej rady aj ja. A opäť budú mať voliči možnosť mi povedať, či ma tam chcú vidieť alebo nechcú vidieť.